král ciest. Tak nazývajú výrobok považských strojární v zahraničí. A právom, pretože všade si získal obľubu svojím vzhľadom, výkonom i účelnosťou. Rok 1963, Anglicko. Titul najkrajšieho ženského skútra. Rok 1964, súťaž Manx 400 na ostrove Man, strieborné medaile v súťaži vytrvalosti. Po oslobodení prvý raz v histórii Slovenska začali v Považskej Bystrici vyrábať jednostopé motorové vozidlá. Prvým výrobkom bol Manet 98 kubických centimetrov. Súčasne sa skonštruoval motocykel, ktorý sa neskôr stal ľudovým Pionier. V roku 1958 sa začala výroba Manet S100, koncepčne nového jednostopového vozidla. V roku 1962 výroba prešla na nový vylepšený typ Java 50-05. Vozidlo je dvojmiestne, má skútrové riešenie krytovania a pre svoj dobrý výkon a estetické tvary si v zahraničí získal meno Ideál.